Hi guys, a dneska sa, ako vidíte, zasa nachádzame v mojej kuchyni, takže poďme si spolu ukuchtiť, alebo teda urobiť želatínu, alebo teda jedlý kolagén, ktorý má málo kalórií, je strašne vysoko dobrý a má akože strašne veľa vlákniny a vláknina je pre nás najlepšia. Aby som vám to v rýchlosti vysvetlila, ideme urobiť vlastne tzv. Želatínové gumíky, alebo teda vlastne želatínovo-čajové vlastne také kolagénové kocky. Takto vám len hovorím, ja budem používať plátkovú želatínu od doktora Edgara. S práškovou želatínou a s plátkovou želatínou sa robí trošku inak, takže toto bude návod na tú plátkovú, hej. Takže budeme používať týchto 6 plátkov, 10 gramov vlastne tejto plátkovej želatíny, ktorá je vlastne klasická, nič v nej není, je vlastne priesvitná. Je to proste plátková želatína. Potom môžete použiť čaj. Ja chcem, aby bol taký tmavší, aby mal teda farbu, aby nebol priesvitný a aby mal dobrú chuť, takže ja použijem tento Black Currant with Lemon, alebo teda čierna rýbezla s citrónom čaj. A vlastne klasicky si urobíme čaj a vlastne všetkých tých 6 plátkov, ktoré sú vlastne v tej plátkovej želatine, budeme miešať s 500 ml vriaceho čaju, alebo teda ešte nie, čakajte. Takže odmeriame si presne 500 ml vody a dáme ju variť do konvice, aby vlastne tá voda zovrela, hej. Zatiaľ si pripravíme našu plátkovú želatínu, takže budeme na týchto 500 ml potrebovať všetkých 6 plátkov. Inak to nie je spolupráca, hej, je to proste toto, hej. Do cca takejto veľkej misky dáme studenú vodu a jedna po jednom tam budeme vlastne dávať tieto želatínové plátky. Necháme ich tam cca 5 až 10 minút, môžete ich tam nechať kľudne 10 minút, aby to proste bolo dobré, I guess. Ak vám tam proste bude zdať sa, že je tam málo vody, doliejte ešte studenú vodu. Teraz si zobrieme hrniec. 100 ml vlastne tej vody budeme potrebovať 3 sáčky čaju, takže do toho hrnca ich tam takto dám. No a už len lejeme vodu, ak to tam spadne nevadí, nalejeme to tam vlastne celé a necháme to tam lúhovať približne 10 minút. Nebolo to tam ani 4 minúty a naša želatína už zmekla. Už mi prešlo cca 10 minút, takže toto idem vyliať tú vodu z toho. Keď to mám vyliaté steviou, cca 6-7 tabletkami, ideme osladiť tento náš čaj. Musí to byť naozaj sladké. Už prešlo cca 10 minút, sáčky z čaju vyberáme. Teraz do toho pridáme všetku želatínu a miešame to cca 1 minútu, kým sa to celé nerozpustí. Celý návod vám napíšem do popisku videa.